Čaute, ja vás vítam od tretieho videa, kde už ma môžete konečne aj počuť po dlhom čase. Koľko to už je? 3 mesiace sa mi zdá, alebo je viac. Neviem. Dobre, hráme zase hru Fishall. Asi je vám veľmi známa. Teraz neviem, či to môžete vidieť. Sme na pláži, sme tu na českom svete. Vidíte, že je tu dosť veľa ľudí. Som na 95. level. Ako môžete vidieť štáty, ako vidíte, bol som veľa dní offline a tak. Uloveno mám dosť veľa rýb, 2 turnaje, čiže ako viete, som veľmi dobrý výherca. A to sú takýto... čo by som ukázal, čo odvtedy sa zmenilo. Poprvé, od 80, koľko som, neviem, keď som vtedy natáčal, som už 92. level, čo je podľa mňa super. A inventár, čo sa zmenilo, tak to je to. OK, keď si dáme inventár, už som tu pochytal troška fishboxov, mám tu trocha mušli, vzhľady, bežky, to som už aj vtedy asi mal, návnady, vodice. No samozrejme už si nejdeme kupovať žiadne veci, pretože si šporím na Fishallicu. Jevo mi povedal, že sa len už šporí 10 mesiacov, takže troška nám to bude trvať. No. Ideme hrať. Ideme ešte pozrieť, či sa mi už nedá zahrať, bo bola hra, troška mi tu neseká. Hrám to cez vyhľadávač Operu, inak mi to ide aj cez Chrome, tak. Dobre, ešte sa mi nedá. Neviem kedy, asi zajtra, alebo kedy. Uvidím. Tak, idem domov. Čo by som ešte také povedal? Neviem. Áno, potom vám ešte ukážem, kde najlepšie nájdete na pláži fishboxy, kde najčastejšie padajú. Áno, všetky veci, ak si pamätáte, neviem, či som to ukazovala, ale všetky veci som popredal a kúpujem teda dizajnovú sériu. Mal by som mať ešte jedno dizajnové, neviem, čo som to vtedy vlastne kupoval. Dekorácie žiadne. Ja aj podlahu, tú starú podlahu som už predal. Mám tu 11 druhov rýb. Tieto ryby, ale tie si nechcem kupovať. Teraz snažím sa zohnať teraz dizajnovú pohovku, áno tak. Ak ste si všimli, tak dizajnová pohovka bola tam na tom kap. No, takže teraz ku tým miestam, kde najlepšie idú tieto ryby. Bože, ryby. Áno, herby na pláži tu je pri nás. Takže najlepšie, kde padajú fishboxy, takže najviackrát padajú tu. Tu som 2-krát stihol fishbox. A ešte padajú, ukážem vám kde. Tam bývajú často veľa hráčov a veľké levely. Tak je to tu. Kde ukazujem myškou. Tak. No, vidíte, že tam už ide jeden hráč a všetci tam proste čakajú na fishbox, tak spadne. A ak spadne, tak ho hneď po ňom idú. No, my sa ešte skúsime spýtať, či sa to rolová. No, potom je počas mimo natáčania skúsim nejaký gauč kúpiť za 1500, to dám. No, viete, že aj tu už čakajú hráči. Dobre, tu máme misie. Áno, snažím sa chytiť túto a túto rybu, ale neviem ich chytiť, akože už som ich chytil, len zase ich neviem chytiť, aby som ich mal aj do misie. Potom ešte čo taký kompletne, ako viete, že mám ich veľa. Vidíte, mohli by sme si ísť tak
aspoň vidíme, čo dostaneme, takže neviem, čo dáme. Tu sme boli, tu sme tiež boli, cool. Ideme do cool, uvidíme, či tam bude práve tá jedna kosť. To netuším, teraz netuším, kde je. Môže byť proste hoci, kde. Dobre, a ideme ju hľadať. Tento cool plánujem robiť aj obhliadky trati, čo budeme chodiť po tratiach a budem vám hovoriť, keď sa vám otvoria, čo je to také špeciálne na tej trati. A tak, no. A vlastne, keď to plánujem, tak to neviem. Keď aspoň budem mať okolo 10 odoberateľov, vtedy spravím taký špeciál, že budem prehliadka trati, ako sú Tomb Town a tak. Dobre. Mesko. To sa pokokaj. To tam veľa. No. Budem robiť obhliadky trati, čo budú také 3 minútové videá. No, ale v Cool Mountain není tá kosť. Tu ideme pozrieť, bo tu býva nejaké často kosti. Okej, no. Dobre. Tak. Wow, on má tú udicu. Tú udicu dostanete, keď si kúpite za 50 € fiškanty. A jednu udicu dostanete, alebo keď si kúpite za 100, tak dostanete až 2 udice. No. A nejak mi to začalo sekať, dobre, fú. Dobre, a neviem, uvidím, strihnem video a ja sa vám ozvem. Dobre, bol to brat. Neviem, teraz musím to nejako urobiť tak, aby to nebolo vidno, že som to prestrihol, nejak to spravím. No proste to bol brat, no tak sa prišli niečo dohodnúť. Takže, ako máme to tiež není Lake, ostávajú Sibír, Lake a Mystic Desert. Ideme do Lake, to zmenším, takto. Toto bude zbytočne teraz zahľadzať. Škoda. No, prečo si špory napíšem niečo? Ešte ku tomu je to. No, pretože ak si máte vybrať, že si budete kúpať stále nejakú udicu, tak vám to vyjde ešte viac ako fiško, ako táto u Fišau. A Fišau udica už má nekončnú náhodou 10 cm, už môžete aj ryby väčšie vyťahovať. Ja si samozrejme docene ani vlastne nemôžem vylepšovať, čo je podľa mňa troška. A rozmýšľam, že ako 5 odberateľov spravím špeciál, ako získať najviac fishcointov a kde a kedy. No, takže zasa, že ani tu není tá rybia kosť, škoda. Takže teraz bude buď v Mystic Desert, čiže v záhadnej púšti, alebo Sibir City. OK, som späť, našiel som tu rybu, bola v Mystic Desert, zase prišiel brat. A máme ju. Teraz by nám mal, áno, otvoriť a 50 energie, dobre, ale škoda, mohol dať aspoň niečo k tomu. Ale mám 50 energie, takže to už pre dneska stačí. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like.